Takže je nedeľa, 4 hodiny budú z Rusoviec, tam parkujeme, prešli sme okolo Čuňoveckých jazier, cez dedinu Čuňovo. Teraz sme pred areálom Športo, práve tu sa gúľajú na tej nafúknutej guli. No, možno sa mi to podarí nafilmovať, neviem či vylieza, alebo či sa ide gúľať. Keby ho tam tí dole nechytili, tak buch do oného, do vody. Počasie je rôzne, sú dosť také mraky, ale tak zatiaľ neprší. A čo, idú už? Pozri, už hen. A už ide.